pred letom sa ideme zblázniť, aby sme v plavkách vyzerali dobre. A po lete páchame na našich zovňajškoch hromadné harakiri. A pritom nielen podľa mojej kolegyne, ale aj odborníkov je zima ideálny čas urobiť niečo preto, aby sme prežili vianočné besnenie v kuchyniach a budúce leto boli v plavkách opäť hviezdami kúpalísk. Krásna aj bez módnych návrhárov či vizážistov. Príroda skrátka vie ako na to. Preto ak chce byť človek skutočne krásny, mal by jej naslúchať. Ona nám totiž vždy našepne, kedy je ten správny čas na pohyb a kedy naopak na oddych. S posledným listom, ktorý nám padne k nohám, tak už dobre vieme, že sa začína práve teraz. Tento čas je skrátka ako stvorený na očistu. A nie len tú duševnú. Aj táto športovkyňa vie, že naslúchať sa oplatí i vlastnému telu. V lete sa totiž správa celkom inak ako v zime. V zime je predsa to telo unavenejšie a už sa ukladá na taký akoby zimný spánok. Aj preto je ideálny čas na jeho celkovú regeneráciu. Či už je to cez masáže alebo nejaké výrivky a nápodobné veci. Je to aj čas, kedy si viem dať skontrolovať znamienka alebo prípadne, keď sú nejaké nedokonalosti na tvári ako pigmentové škvrny alebo aj epiláciu nôh. Tá každoročná prevencia, vyšetrenia, ale v podstate všetkého nového, čo nám na tej koži pribudne, je veľmi dôležitá, pretože kožné nádory skutočne pribúdajú, viac cestujeme, čiže toho slnka je o mnoho viac, sme viac odhalení. Na preventívnu kontrolu sme sa teda spolu s Danielou vybrali aj my. Vyzlečte sa. Bola niekedy prehliadka znamienok v minulosti? Pred rokom? Aj viac, asi 2 roky. Asi 2 roky. Sú úplne v poriadku, ani jedno z nich nie je vhodné na zákrok. V Danielinom prípade ide totiž len o tzv. Pigmentové névy. Aj tie však treba dôkladne sledovať minimálne raz ročne. Napokon rovnako ako všetky. Dokonca aj tie, ku ktorým má človek tak povediac mimoriadny vzťah. To je také poznávacie znamienko, že vlastne sa nestratím a podľa toho ma nájdu, keby sa mi hocičo stalo. Keby sa ale pre zmenu hocičo stalo práve so znamienkom, spôsobov, ako ho dostať von, je viac. Bude to laser, elektrokoagulácia alebo kryoterapia. Pigmentové névy odstraňujeme chirurgicky. V zimných mesiacoch sa okrem znamienok snažia mnohí zbaviť aj nežiaduceho ochlpenia spolu s jeho čas plytvajúcimi rituálmi. Pomôcť by mal laser. Nuž, kto by nechcel zbaviť sa natrvalo žiletiek či depilačných krémov. Ako sa ale hovorí, pre krásu treba trpieť. Koľko a či vôbec sme sa rozhodli zistiť za vás. Jaké nechty pália. To smrdí. Ale čo tam po zápachu? Hlavne, že to až tak neboli. Na rozdiel od starých laserov majú už tie novodobé aj chladenie. Nepáli to tak, áno, nezanecháva to nejaké otlačky. Reaguje na cibulku a respektíve pigment cibulke, zničí vám ho v rastovej fáze a tá cibulka odumrie a ten chlpok vám už nenarastie. Epilovať sa dá celé telo. Čo býva najcitlivejšie? Najcitlivejšie je horná pera, keď robím epiláciu hornej pery, lebo tam sú všetky nervové zakončenia. A tiež oblasť bikín či tzv. Brazílka, čiže kompletné odstránenie ochlpenia v oblasti prirodzenia. Nebojte sa, to skúšať nebudeme, ale vraj sa to teší obľúbe. Máme aj to rozdelené, buď čiastočne bikiny, alebo úplne bikiny celé. Takých 20% žien chce aj to. Nuž, radšej by sa mal človek v zime povenovať tej pleti a zbaviť sa tak nežiaducich spomienok z leta minimálne preto, aby mohol budúci rok naberať ďalšie. Daniela v tom má jasno. Tak keď sa by niekto fit v lete v roku 2017, mal by začať už teraz. Navyše zima zahalí aj drobné ranky, ktoré môžu niekedy procedúry spôsobiť. Na ich hojenie má teda človek dostatok času a v lete tak dokáže svojou krásou opäť zažiariť. Samozrejme, najspokojnejšia žena je tá, ktorá je spokojná sama so sebou, čiže je vyrovnaná so svojimi vrástkami, so svojimi drobnými nedokonalosťami. Samozrejme, v prípade nejakej nespokojnosti to vieme nejakým spôsobom napraviť.